Okidoki, takže čau, chlávo, tu je Doxten a vítajte pri druhom dieli druhej série z Minecraftu, takže už som natáčal, ale skoro ma zabil skeleton, takže vidíte tu koľko šípov tu je, takže musel som ho zabiť a začal som natáčať znova, takže pokúsime sa prežiť nejakú tú noc na tomto tu, ja si na spawne. Zatiaľ si môžeme... Nie. Máme krásny luk, takže zatiaľ si môžeme vypáliť tento iron. Tak a vyčkáme si. Tejto zire. Tak. Tak to budeme mieliť lukom. Čo sa bojíte, vy špiny? Tak, konečne som si už začal stopovať čas. Takže minulý diel bol celkom dlhý. Uhlie. Oh my god. Prepáčte, musím zabiť čelného príslušníka našej planety zabiť, je zemák. Zoberieme si, a to už bude jedno. Nevadí, aj to je dačo. Lepšie ako nič. Tak, možno ho vymeniť za drevo. Krása, uhlie nám ostalo. Aj vlastne toto je drevené. Takže 8 iron ingotov. Čo s nimi? Jaj, dobre. Toto bol fejerík. Čo s nimi to? Už som hovoril, že 2 krompáče, 1 meč. To ešte premýšľam. Ale ja už by som si prijal, že bol koniec tejto noci. No dobre, takže začne sa naša púť. Dávame preč svetla. Aby som to povedal pre príslušníkov slovenského krajčírskeho zboru. A bežíme. Nie, prosím. Nie! 4 pavúci. The fuck, Mandy. Zabite ma, prosím. Nie, creeper! Musím ujsť. Čiže tam mám ten waypoint. Okidoki. V bažinách sú plus slimovia a všetky moby. Dobre, toto sa nám hodí. Čau, hravec. Jebka, ale to je jedno. Tak. Pokúsime sa ich zabiť. Bez toho, aby niekto zabil nás. Nie nice. Pri najhoršom tu uloží dead point. Dúfam. A musíme prečkať proste túto noc. Možno, že nevyjde na celý diel táto noc. Ako by to urobil Gobo. OK. Dosť o let's playeroch. Pozriem sa na čas. OK, 4 minútky. A mohol by som si tuto upiecť meso. No, v bažinách sa určite neusídlim. Už som mal dosť, koľko slimeov fapovalo pri Krafovi na Minui. Keď sa zabýval v tej onej bažine. Mi úplne vypadajú všetky slova. Možno budem natáčať aj čarovný Minecraft, ale to by ma nemusela takto rýchlo a tak stále sklamávať technika. Takže tak, koľko mám toho kuracieho mesa? 12. Slabota. Okidoki. Dobre. Musím sa proste stále pozerať na čas, ako keby
Každú chvíľku behla nejaká minúta. Tak a tu je začal jeden. OK, tak nejak poviem okidoky úplne už z tejto onej. Zabúdam na svoj slovník. Tak, skočíme si ďalej. Kde nás tento tu 8 očovský cigán nedobehol. Oh, no racist. Prosím, nie. Poučiť. Ty ma. The fuck, Mandy. Nie. Jo. 1,5 srdiečka. Krása. Nie, zombie villager. Čau. Ja už odchádzam, kamaráti. Bye bye. Teraz som to urobil ako citrónik. Už dosť dlho natáčam. A to bolo celá noc. Už som v polke dielu. A táto séria sa mi zatiaľ viacej páči, ako tak predošla. 4-dielna, či koľko. Dobre, ja už si fakt musím upiecť totok mesko. Rýchlo. Alebo zatiaľ sa tu zabývam a potom uvidíme. Takže si tu uložíme waypoint. A dočasný domov. Tak, dáme si tomu nejakú peknú farbu. A niekto ma otravuje na Facebooku. Tak. Back, exit menu. Dočasný domov. A my sa nažereme. Ale sme šťastka, že sme to prežili. Mám 2 šípy. A nemám Optifine. Ja! Druhý. Fuck Mandy. Ty sú chytrí, ty sklonuj. No, nejdem s tento ten šíp. Škoda. Počkám, kým sa mi... Tak. No, nehrám hardcore, dúfam. Dobre, lebo sa mi nejako nedoplňujú srdiečka. A tuto je dom čarodejnice. Ako vidím, som to úplne prehliadol, len teraz som sa pozrel na minimapu. A ešte sa mi nestalo, že by som tam uvidel tú čarodejnicu, takže my si tu necháme vypiecť tieto kurčatá z KFCčka. Kvalita made in Japan. Kvalita. A natáčame 9 minút. Ja si tam spáňa. Blízko som. By som tam aj sám dorazil možno. Odoberáme si hubičky. Dúfam, že nájdeme aj červené. Ak nie, tak pôjdeme dolovať. Nájdeme obsidiánik. Najprv diamanty samozrejme. A urobíme portál do netru. To by bolo asi na budúci diel. Ináč už som hral aj Assassina, konečne som si ho nainštaloval, lebo hrával som ho dosť často, ale potom sa mi pokazil počítač, takže toto je nový. A Logic Minecraft. Lietam. Uhú. Dobre, meso sa nám upieklo. Nie ešte 7, ale uhlie došlo. Takže poklácame nejaké stromy alebo porúbame. Keď už tak nemám čo robiť v tomto dieli. Mám zo slajma onu hovadzinku. Keďže tu máme krafové RPG, tak sa mi zdá, že ešte jedna slime ball a máme slime ballový meč, či aký to bol. Slimeový meč, neviem. Ale také niečo, aj Craft mal slimeový meč v tom RPGčku. Pozerával som to. Tým neprestal. Okidoki. O chvíľu pomaličky. Jablko. Pršia jablka. A nie, samozrejme zo stromu padlo. Koľko som od toho?
2 metre som od toho, ježiši. Ja som 93 cm, som od toho, dobre. Ďalšie kurčatá stajtíčka sa nám urobili. A skeleton zmizol. A s tým aj ten môj šíp, však. Všaký ty však. No, to je jasné. Dobre, takže v ďalšom dieli sa pôjdeme pozrieť do toho domu. Pozbierame tieto húbičky. A ďakujem, že ste si pozreli tento druhý diel druhej série z Minecraftu. Dúfam, že sa video páčilo. Ak áno, like od mňa poteší, dislike nie, ako to vždycky hovorím. A čauce mravce!